Je tu ďalší diel série Turecky s Jetým. Čaká nás tu tretí kontrolný bod. Jeme vajcia, pretože sme unavení. Jumorta, bis jumorta iorus, činky kičím. To je, pretože sme mali. Jumorta iorus, činky Jorgunus. Toto by malo byť správne. Sen benim kedim misin? Ty si moja mačka. More je modré a zelené. Denis hem mavi, hem deješil. Máme tu hem a pár, druhá polovica páru je hem de. Siz beni seviyor musunuz? Miluješ, alebo milujete ma? Mačka je v záhrade. Kedy bahçenin içinde? Geliyor musun? Geliyor musun bolo? Geliyor musun? To znamená prichádzaš. Kto ťa vyzdvihne z letiska? Letisko je Havalimani. Z letiska Havalimani dan. Havalimani dan. Ki je kto? Alebo kým? Havalimani dan kým? Teba seni a vyzdvihne, neviem, či to nie je to isté slovo ako pri kupovaní. Takže vyskúšam alior. Sen top musun. Ty si city. Alebo nebola to otázka. Sen tok musun. City, city. Sen tok musun. Nie som ženatý. Ben, evli a zápor aj s koncovkou deilim. Evli deilim. Halam güzel. Moja teta. Teta z otcovej strany je pekná. A sme na konci checkpointu. Vyskúšam, čo sa stane, keď dám toto, či sa mi dá tá lekcia znovu, alebo mi ukáže, aké som mal chyby. Chyby, dobre. Ale vyzerá, že je všetko v poriadku. Všetko je na zelenej farbe. Neveril som hlavne tej vete s tým letiskom. Ale vyzerá Havalimanindan kim seni alior. Havalimanindan. Havalimanin. Tu som zabudol ešte na seni kim alior. Dobre. Takže končím túto lekciu, kde som sa dostal cez tretí kontrolný bod.